nočnom kľude. To máte aké kroje, chlapci? To je aký región? Chlapci, takto. Nie, normálne, porušujú zákon o nočnom kľude, vyrušujú občanov, ktoré po 21. hodine pozrite sa. Sú tu nezletili občania, je 21 hodín, mali by dávno v posteli. Zoli, máš vysoký tlak, ukľudni sa. Pýtaj do slucha. Občan, vy sa so mnou nedohadujte, hej? Nehovoríte so seberovným občanom. Prosím vás, prišiel orgán, budeme ticho, dobre? Prepáčte, my tu máme jeden... My sme tu dva orgány, pozor. Ale takto, pani, prosím vás, čo je za problém? Počkajte, dobre. V prvom rade, občania, ospravedlňujem sa za Zola. To je naša verzia. Chcem sa opýtať takú vec, viete, koľko je hodín? Viete, koľko je hodín? Hej, ty mali vysudol, ty nebuď agresívny, hej? Zoli, kľud. Pustím ho k tebe. Poďte, takto, poďte mi asi problém, že čo je tu s vami problém? Krásny kultúra na ulici, toto je street art, bracho. Chlapci. A keby ste neprišli, aj tancujú. Hej, čo je? Akože treba pokutku niečo? Ja vám to poviem jednoducho, bloková pokuta dohodnúť sa dá, hej? 50 € za nočné rušenie nočného kľudu, vydokladujeme bločiky, máme. Zoli, policaj, buď ticho, lebo sa ma drží, keď sa pustí, hneď ťa chytí. Takto, počkaj, ja idem ja Zoberieme mu, so sebou dáme mu ampulku, dáme mu dýchať normálne. Zoli, no idem ja umpiť ťa do kmasa, počúvaj. Takto, 50 € to nejak spravíme, koľko by stála ďalšia hodinka? Chlapi sú dobrí, že by sme priplatili. Kolega, na triadení on to má pod palcom. Môžeme sa dohodnúť. Môžete zasnúť tú kameru, prosím vás. Prosím vás, netočme to, lebo to bude mrzieť aj vás, aj nás. Jedna vec, chlapci, je po 10. hodine telefonovali sem, že nemôžete tu nahrať, to je prvá vec. Áno. Druhá vec je, že vraj ste tu nejaké obscénnosti spievali. Ja nechcem počuť ten text, lebo som citlivá duša. Dobrí sú chlapi. Ale si kolegovi pri výkone podáva výkony, trošku sa... Ale Ja sa chcem spýtať, že ktorý z vás píše, ktorý číta? kamarát, tebe kto udelil slovo teraz? Som si vzal. Vy sa legitimujete. Takto sa chcem opýtať. V prvom rade, aby nebol problém, je tu niekto z vás známa osoba? On je člen chrámového zboru. Chrámový zbor. On bude spievať, neboj sa, bude spievať. Bude spievať, ale... Tu je člen Slovenskej komory daňových poradcov. Slovenských poradcov, A výborné. ja iba takým doprevádzam. A odkiaľ ste? To by som ešte, že to neposunieme kolegom na okres. On je Pezinok, Aduna Korda chrámový zbor. On vyberá texty a repertoár. Týmto kolegom vás radšej neposúvam, Pezinku, to je hrozné. Hej. A tuto je Kisučan, on menujte zhovievali, on je z Kisúc. Kisúca. Dobre, takto čo robia títo prisťahovalci v Bratislave? 10. večer. Je to hlavne, že to s Maďarom kontroluješ. Zoli, píš si národnostný. Píš si to. Ja som sa narodil v Kovárne, je to slovenská oblasť, áno, Aj občan. maďarský orgán je orgán, dobre? Chlapci, ja nemám nič proti funky music. Ja sa vyznám vo funky music, oceňujem aj ohozy. Aj vy máte respekt. Áno, my máme. Ja mám taký ľudovejší, ale ja funky mám rád, len po 10. ráno sa to neslúši. Jednak ľudia už pracujú, musia sústrediť sa, podať výkon. Keď im to pod oknami znie, nesústredia sa na to, čo ide v rádiu, rozumiete? To sú rušie vplyvy. Druhá vec je, pôsobíte ako zárobkoví činní osoby, ktoré proste si chcú niečo vyberať k tomu, lebo klobúky máte. Ale však toto je maďarský zlor, kúkaj, normálne. Zelená, červená, to je naše. Zoli, nepleť sa mi teraz. Takže, oni ho prezývajú Zolo pomstiteľ.
My ho držíme. Takto, chlapci, jednu vec som len chcel. Keď toto vy si chválite, tu bude festival teraz, tam si môžete ísť zahrať pokojne. Tam sa hrá všetko, verte mi, aby ste zapadli. Tak sa dohodneme, že tento raz to spravíme bez pokuty, dobre? No, vidíš to. Hovorím o nich. Jak ty si dáš pokutu? Hovorím o nich bez pokuty, dobre? Ty, počujem ma. Nič, on súhlasí, to je po... Ale ja mu hovorím, to pokuta, ja mám na to kartičku na zľavy pokuta, čo to je? Ja to mám vybavené, uchádané, čo? Dobre, počúvajte. Dáďme jednu a rozpustíme to, dobre? Máme funky. Dáme jednu? Výborne, funky a rád. Vydaj z hlavy jednu. A páni, môžete byť s nami, my ideme na policajnú stanicu. OK, ja ťa nebudem odprevádzať, keď tam netrafíš. Ty ma zatýkaš? Čo zatýkaš? Čo zatýkaš? Ty ma zatýkaš? Za 5 minút nemám na tebe čo trhať. A pes má. My dáme funky a poprosím chlapci, poďte s nami, dobre? Karol, zober ho. Nevládza. To nešlo tam. Všetci si to musia najskôr vystrieľať, ty a pohoda. Počkaj, nevidím cez tvoje temeno, je výrazné, ale málo nás. Dobre. Čiže my sme si ťa, neviem, či si všimol, dnes ako hostia zavolali a sme radi, že si tu, ale neboj sa s tebou niektoré také témy rozobrať, lebo sú veci, ktoré sú pálčivé, ale toto je moment, kedy ja len udržiavam zvuk, kým prídu moderátori, lebo oni vedia, čo chcem povedať. Teda, čo chceli, aby som povedal. Ale možno pre tých,